Takže čaute ľudia, vítam vás tu, ale dneska si zahráme presne túto hru. Je to táto a uvidíme, že či bude mať zase nervy ako minulé, lebo minulé to bola hrôza. Ak som mal nervy. Akože toto sa aspoň lepšie ovláda, no, ale stále to je táto hra. No jaký super trič, keď to som povedal, no. Poser to. No, niekto nevidel. No, takže skúsime tu nejaké pekné tyčky. Samozrejme. No, skočíme, dáme grandík. No, hopa. Dobre, ideme on betu 1. Ja už som Dčko, A, B, C, D, E, F, G. Ja som bol Gčko za chvíľu. Ja som bol G. Hej, teraz už, no však jasne, ešte najhoršia mapa, no to je kombinácia. Bo to ja tu robím tieto závody, lebo ja také Xy dostávam, za to si kupujem XK a ešte coiny. Bože môj, ten tam nemá čo robiť. 51, sa mi hodí. No, dobre. Som si fakt mohol nastaviť to že automat, že si to musím robiť ja. No, dobre. Help me. Dobre, double. Čo to by malo byť? Nie, to nie. Bože môj. No, dobre. Takže som na 7. mieste, ale to nikomu nevadí, takže sa tam dostanem za chvíľu. Mám ešte veľa času na to. Ja viem všetko dať. Ja som profesionál. Idem a dám jeden grind a vyhral som. Hop. No, jak som sa na 5. miesto. Rovno choj! Dobre, už aj toto mám nervy na to. To je najlepšia hra. No, dobre. Takže, musím do toho tu capka predbehnúť. Dobre, nejdem sa pýtať, prečo som si istý. A teraz poď. Akurát aj grind. No takže počkáme túto reklamku, že kým dokončí. Tak to bola nejaká rýchla. No a na budúce video, ak dáte 15 lajkov, tak natočím zase z tejto hry a možno aj dačo inak budem chcieť a za 50 odberov bude nejaké špeciálne video z tejto hry, takže no a teraz idem si pozrieť ešte aké mám tejčky. Wow.